Ty by si mal ísť trošku do kolien po celý čas, nie? Po drepe. Asi dneska... No. Nie, však je 17:12. Oh. Aby sme tým boli... Koľko si mala dnes tréningov? Neskontrolujeme to? Za chvíľu, áno. Aha. Dnes som mala jeden tréning. Slabota. Prejdeme do nejakej Nie, témy, žiadna ale skús formálna to komunikácia. robiť tak. Sa tváriš, tak sa tváraj potom. Úvod Jandrom, záver. Dobre, takže... Máme trošku náspiech. Áno, a sme na tvojom pôsobisku City Fitness s Ružinou. Presne tak, Koľko v času tu Bratislave. Koľko času tu tráviš denne? Takých 6 hodín denne v priemere. Myslíš 6 tréningov? No, tak. OK, ale keď zoberieme celkový čas, tak koľko si Tak tu? to je viac. Dobre. Podstatne viac. 8 hodín? Čo je Áno, viac? áno. Aj tu robíš svoje tréningy? Cvičíš svoje tréningy? Len tu. Len tu. A nie je to otravné? Trošku je. Hej? Hej, trošku to je otravné, ale nevadí. Som s tým v pohode ešte, ale vidiny mám aj také, že možno pôsobisko neskôr zmením, ale zatiaľ som tu spokojná, akože nič tu nechýba, renovujú to tu, takže... Starajú sa o nás. Dobre. Presne tak. Mám takú prvú záľudnejšiu otázku na teba. Keby sa niekto spýta, že kto je Lucia Kotrová, tak čo odpovieš? Wow, dobrá otázka. Mladá, ambiciózna, usilovná, empatická, pohybová terapeutka. Takýchto superlatívov by som sa vykresla. To je pekné. A tí ľudia si čo pod tým predstavia podľa teba? Čo by si pod tým ten človek, ten bežný necvičenec, možno aj cvičenec, ktorý hľadá pomoc, predstavil? No, odporúčam tomu, kto si chce predstaviť mňa, tak nech si ma príde preklepnúť osobne. Určite. Čo si pod tým môže predstaviť? Tak to, čo som asi povedala, že som dosť komunikatívna, snažím sa byť komunikatívna, úprimná k tým ľuďom, takže už len tie dobré veci si môže pod tým predstaviť. Okay. A čo si myslíš, že prečo sú tvoji klienti s tebou? A nie s niekým iným? Alebo s nejakou inou trénerkou? Veľakrát to analyzujem, že čo to môže byť, ale určite je to aj tá komunikácia, tá empatia v prvom rade. Čiže taká osobnostná črta. Áno. A samozrejme, a do toho prvou radu by som zaradila aj tú odbornosť, ako pristupujem vlastne k ním, že ich berem ako komplexné osobnosti. Čiže dá sa povedať, že zakladáš na tom, aby si bola kvalifikovaná v rámci odbornosti, ale zároveň uplatňuješ svoju kvalitu, empatia a komunikatívnosť. A to môže byť to primárne, prečo tí ľudia akože sú s tebou aj dlhodobo, lebo máš aj klientov, ktorí sú s tebou už roky, rok, dva, myslím si, že aj takto, nie? Od začiatku tej kariéry, čo je úplne super. Dobre. Snažíme sa vlastne trénerom približovať, ako môže vyzerať bežný deň trénera, trénerky, aby sa vedeli inšpirovať, niečo si z toho zobrať. Možno niekedy iba pochopiť, že nie každý to má vždycky úplne ružové, jak toto svetlo, ktoré na nás teraz svieti. A že sú aj také tie ťažšie chvíľky, ale začneme takými tými lepšími, že ako vyzerá ten tvoj bežný deň, keď sa ti fakt páči, je taký, že pre teba úspešný a úplne ideálny, podľa tvojich predstav? Tak to určite je taký bežný pracovný deň inak, kedy vlastne mám aj také 2 hodinky ráno čas, lebo nie som úplne ranné vtáča, takže ja tými tréningami väčšinou začínam, že najskôr o 9:00 a sem tam o 8:00, takže našťastie si to môžem prispôsobiť k môjmu režimu, tie tréningy, čo je veľká výhoda. A začíname okolo 9:00, niekedy 10:00, také 2 hodinky pred tým ráno, kým sa rozbehnem, raňajočky, kavička, venčenie psíka, všetko toto. Prídem sem a potom vlastne sa stretávam s klientmi, trénujeme, potom väčšinou mám obedovú pauzu, tu som za ňu tiež veľmi rada, že odtiaľ to trošku vypadne na také 2 hodinky. A potom sa zase vrátim a zase vlastne sa venujem tým klientom až do večera. Väčšinou končím tak okolo 7:00, niekedy až 8:00, ale
ako vyhovuje mi to. Ja som skôr OK. taký večerný typ, takže mne to vyhovuje, že to potiahnem radšej dlhšie. A potom vlastne idem domov a ešte keď tak sa venujem vlastne tréningom, príprave na ďalší deň, čo ma čaká a takto. Nejakému To je plánovaniu a tak, hej. A samozrejme večera. Všetko toto Samozrejme. musí byť. OK, dobre. To je pekný, taký ideálny deň. Je to často vyčerpávajúce alebo práve nabíjajúce? K čomu by si to teraz tak narýchlo viac priradila? Sú to obdobia, kedy je to vyčerpávajúcejšie a kedy je to viac ma to nabíja a závisí to od obdobia, lebo mala som aj nedávno obdobie, kedy som bola viac vyčerpaná, potrebovala som aj podporu a tak, či už priateľa, alebo z firmy, alebo od teba, od kolegov, ale vždy som rada za tie chvíle, lebo vždy na niečo prídem a potom vlastne viem ťahať v tom ako keby nabíjajúcom období dlhšie. Takže ako kedy, no. OK, čiže je úplne štandardné, že to sú nejaké vlny, že niekedy sa nám niečo už nechce, alebo sme voči tomu takí apatickí a chceme vlastne od niekadiaľ nejakú spätnú väzbu, podporu, alebo sa len poradiť, niečo vidieť, že niekto iný robí inak, alebo práve počuť, že to má úplne rovnako. Súhlasím s tebou, dobre. A keď to je teda vyčerpávajúce, alebo ťa to až tak možno nebaví, alebo ťa to skôr ubíja, tak ako ten deň vyzerá, že čo to ešte ovplyvňuje? Lebo toto podľa mňa tréneri zažívajú ako keby pravidelne v nejakých vlnách. Áno. Veľmi mi pomáha v tom momente nejaký nový impuls, či už od človeka z branže, alebo nejaké štúdium, poprípade nejaké školenia. Sa mi páči, ak hovoríš o tom, čo ti pomôže, ale ja som sa pýtal, že ako to vyzerá, ako to keď vyzerá. to nie je ideálne. No tak zaraďujem tam tieto veci, ale samozrejme najprv v prvom rade to je, že taká nechuť ku všetkému, že sa mi nič nechce. A teda, že prídem domov a už viac akože neriešim a trošku si dám pauzu od trénovania, hej, a robím vlastne aktivity, ktoré ma bavia, čo sú mimo roboty. Ale určite rada zaraďujem aj to štúdium, lebo naozaj pre mňa ten nový impuls je tak nabíjajúci, že keď viem, že najhoršie, že potrebujem sa porozprávať, potrebujem rozanalýzovať nejaké situácie aj s klientmi, aj čo vlastne s čím sa stretávam, lebo tým, že som začínajúca mentorka, tak aj toto prináša nové situácie, nových ľudí a snažím sa to robiť čo najlepšie, ako to len viem. Takže niekedy je to také, že hej, som z toho vyčerpaná na dne, ale hovorím, že tým, že to dám si trošku pauzu a potom to riešim v hlave, alebo s tebou, alebo s nejakým iným. Trénuješ ten odraz z dna, hej, pravidelný interval. Toto vždy musí byť čo najsilnejší odraz, takže takto. OK, super. To je dôležité povedať, že ten ideálny scenár není len taký ten ideálny, že vždycky všetko funguje, ale prirodzene sa necháme unaviť sa situáciami a treba so sebou sa naučiť vedieť pracovať. A toto ti podľa mňa veľmi dobre ide. Dobre, čo je to, čo ťa aktuálne v tomto období na trénerstve najviac baví? Aktuálne teraz ma najviac baví možno aj riešenie s klientmi tú ich psychickú stránku, psychickú pohodu, že to je teraz niečo, do čoho som tak viac aj nakúkla, aj sa trošku viac tomu venujem, že vlastne ako je dôležitá tá psychická pohoda, ako vplýva ten stres na nás všetkých. A snažím sa to ako keby dať na zreteľ aj tým mojim klientom, že vlastne ako s tým pracovať, aj postupy. A toto s nimi analýzujem a toto teraz ma tak najviac baví. OK, super. A darí sa ti to aj u tých ľudí, že len pozorovať, alebo aj nejakým spôsobom ovplyvňovať? Určite. Pozitívne, možno negatívne. Určite aj negatívne, ale nie. Myslím si, že áno. Myslím si, že tým pozorovaním sa veľa učím a vlastne následne nastavím, keď tak nejaké kroky, robím to tak postupne, pomaly a vidím, že či fungujú alebo nie, že či robí niekde inde zmenu. Akože nie vždy sú na 100% ako keby úspešné, hej?
tie moje kroky alebo tie kroky, ktoré dám robiť tomu klientovi, ale preto skúsim potom niečo iné, že je to vždy také na hypotetickej úrovni, že čo zafunguje, čo nie a tak. Dobre. Vieš, koľko tréningov si už historicky odstrénovala? Pozriem. A ako dlho už trénuješ aktívne? Aktívne trénujem už cez 2 roky. Okay. Niekedy koncom leta som začala pred 2 rokmi, takže to je 2 roky a ja neviem, 4 mesiace to bude asi. No, Ešte, že máme ten informačný systém. Ešte, že máme informačný systém. Historicky tu je 2055 tréningov. 2055 tréningov, krásne číslo. Krásne. Dá sa povedať, že tým pádom tá 1000 tréningov ročne je takéto optimum, hej? Chcela by si trénovať viac alebo menej? Nie som taký typ trénera, že to chce strašne bombiť na kvantitu, ale skôr na tú kvalitu. Takže aj to tak taká zlatá cesta mi úplne vyhovuje. Hej, že nemať 10 až 15 tréningov denne, pre mňa to je nepredstaviteľné. A som na takom 6 až 8, povedzme. Toto je taká moja ideálna predstava. Super. A zvyšovať svoju hodnotu, tým pádom aj odmenu, ktorú dostávaš a v čase tak pomaly rásť. Určite. Super. Pomaly, ale isto. Pomaly, ale isto, presne tak. A čo zabezpečuje, že to je isté podľa teba? Že tréner s istotou sa niekam dostane. Kariérne, že je viacej vyhľadávaný, úspešnejší. Ten drive toho, že to chcem naozaj robiť, keď to fakt chce robiť a chce to robiť kvalitne, tak to je ten základ podľa mňa, že čo človeka poháňa. Lebo keď niečo naozaj chce a chce to robiť kvalitne, nie kvôli peniazom, ale kvôli tomu, že chce byť v tom obore fakt, že dobrý časom, lebo žiadny tréner není dobrý od začiatku. Prvé roky praxe vôbec nie sú o tom, že je najlepší špičko a si môže vypýtať nehoraznú sumu za tréningy, ale všetko je to praxou, tým počtom tréningov. Vlastne treba tomu dať čas a myslím si, že to je základ toho, že dať tomu čas, ale stále ako keby vidieť ten cieľ a ísť po ňom a nepolavovať. Super. Čo si myslíš, že tréneri všeobecne na Slovensku, možno aj v Čechách, ale z tých, čo pozoruješ, či okolo seba vo fitku alebo v iných fitkách, by mali zlepšovať, aby boli kompetentnejší, kvalitnejší, s väčšou istotou pomáhali ľuďom a podobne? Určite by sa mali vzdelávať. Akože pravidelne. Vo všetkých možných, čo súvisí s človekom. Takže je to veľmi, veľmi komplexné a široké portfólio podľa mňa tém, ktorým by sa tréner mal venovať. Samozrejme, nemusí všetko vedieť úplne brutálne, ale mal by mať taký základný prehľad, či už je to výživa, či už je to tá psychologická stránka, fakt ten pohyb, tá regenerácia a všetko toto, aj niečo z zdravotného hľadiska. Super. Takže všetky tieto veci by mal mať aspoň na takom základe zmáknuté, aby tomu človeku naozaj neublížil, lebo ako vieme, že ten človek nám dáva tú dôveru, takže máme toho ako keby na krku veľa, podľa mňa, keďže príde za tebou človek, dá ti dôveru, že s týmto za tebou prídem, samozrejme, ak vieš o ňom čo najviac informácií a snažíš sa mu neublížiť v prvom rade, tak toto si myslím, že veľakrát vidím vo fitkách, že proste tí ľudia robia veci, ktoré im pravdepodobne možno neublížia teraz, ale o 10 rokov si povie, že ten tréner asi nebol moc dobrý. A možno aj toto je taký message pre takých klientov budúcich, že vyberajte si toho trénera, že naozaj robte si prieskum, naozaj si o tom trénerovi zisťujte čo najviac, lebo keď sa dostanete do rúk nejakému trénerovi, ktorý proste není moc kompetentný, tak to môže dopadnúť veľmi zle. Myslíš si, že aj taký má šancu sa zlepšiť a byť kompetentný? Určite áno, ale odporúčala by som mu sa pridať do nejakej komunity. Napríklad k tebe do tímu. Napríklad ku mne, alebo k tebe do tímu. Áno. Hej, takže... Okay. Super. Ja ti ďakujem za zdieľanie takých tvojich bežných radostí a starostí. Je to obohacujúce a myslím si, že to môže pomôcť veľa ľuďom sa možno zamyslieť iba nad tým, že ako to majú oni a prípadne sa inšpirovať alebo ťa priamo osloviť a
a na niečo sa naučiť. Takže ďakujem ti krásne. Ďakujem aj ja. Čau. Čau.